Čau! Roman! Čau! Ahoj, Marek! Neskočíme niekam na obed? Mám tam niečo v chladničke, to nám bude stačiť. Bol si u toho doktora, ako si sľúbil? Ja nikdy nikomu nič nesľubujem. Tak bol alebo nebol? Čo teba je do toho, kde ja som bol? Je dobré, kľud. Tak poď, niečo si dáme. Som rád, že si tu. A ja. Ale poligamia je téma, ktorá sa nikdy nedá vyčerpať. Poligamia? Ja si ťa prestal. Ako keby som si sám vyberal, že mám všetko dvojmo. Jasné, že si si vyberal. Keď stále máš vlastnú vôľu, alebo nie? To je skôr riadenie osudu. Neklameš si sa trochu? Okrem toho, že tomu ešte aj sám veríš. No. A to som ti ešte všetko nepovedal. Preboha. No, už neviem sa dočkať. Niekoho som stretol. Čo? No, jednu ženu. A tebe už totálne preskočilo? Na čo ti to vrabím, keď sa takto tváriš? Prepáč, mám pocit, že ty miluješ problémy. Možno. Ale nie, to nie sú problémy, to je... To je vášeň. To je krásna veta. Použijeme vo svojej knihe. No, pováž. Tak si to zrekapitulujme, dobre? Hm? Ty si sa vrachol, lebo si tomu nevedel odolať. No. A teraz lietaš na obláčiku, lebo nikdy predtým si nič také nezažil. A ona je najúžasnejšia žena na svete a je to láska na prvý pohľad. Vieš, ja mám pocit, že si na niečo úplne zabudol. Že toto si už raz veľmi dávno prežil. Myslíš Lindu? To bolo niečo úplne iné. Prosím ťa pekne, akože iné. Čo si nepamätáš? Veď som tam bol s vami, keď sme išli s motorkami do Brna. No a? No a čo som vás nevidel? Ako ste spolu flirtovali, držali sa za ruky. A potom ste si objednali izbu v hoteli. Len si je zabolo oznámiť, že si už trošku ženatý. Trvalo to iba týždeň, ani to nie. Lebo si si spomenul, že ťa doma čaká tehotná žena a malý Ríško. Ale to si zase nerátal, že Linda otehotne tiež. Dobre, zmeňme tému. Ako chceš? Na zdravie. Na zdravie. Takže teraz máš až 3 rodiny. Kľud. Len 2. Nádej som bol iba raz. Zatiaľ. Čo sa s tom stále vrtáš? Inak, na niečo som prišiel, čo sa týka tvojho prípadu. Ja nie som žiadny prípad. Teda tvojho života. Ak budem postava v tej tvojej knihe, tak nebudem mať úspech. Ľudia ma budú nenávidieť. No, lebo ty si taký antihrdina. No. A ty nás práve najviac zaujímajú, lebo sú tajúplný, záhadný a komplikovaný. No dobre, tak na čo si prišiel ohľadom môjho prípadu? No, prišiel som na to, že ty neustále hľadáš dokonalú ženu. Ale namiesto toho, aby si vyskúšal jednu po druhej ako normálny chlap, tak ty ich musíš skúšať naraz všetky 3. To sne ako keby som bol nejaký predátor. A čo tá nová? Bolo ti to treba? A s ňou je to úplne sexuálne prepojenie. Nie, necháp ma zle. S Lindou a s Janou je milovanie úžasné, ale... S Nádejou to je úplne splynutie. Ona je tak vášnivá. Ako ty? Oveľa viac.